Ďakujem veľmi pekne. Vážení prítomní hostia, vážené dámy, vážení páni, chcela by som sa organizátorom veľmi pekne poďakovať za pozvanie na ďalší ročník ITAPy. ITAPa je vynikajúca príležitosť, ako spolu hovoriť o aktuálnom dianí, ale aj o projektoch, ktoré sa v oblasti digitalizácie štátu odohrávajú. Som vďačná za tým ľudí, ktoré toto podujatie každoročne pripravujú. A v tejto chvíli by som chcela spomenúť jedného človeka, ktorého už pán moderátor pripomenul, a je ním Milan Vtáčnik. On sa už k nám pripojiť nemôže, ale bol to práve on, ktorý mňa ako novú ministerku vítal na prvom mojom vystúpení na ITAPe. A bol to človek, ktorý sa zaujímal o dianie v spoločnosti. Nebolo mu jedno, ako Slovensko funguje, a bol to mimoriadne konštruktívny a zároveň pokorný partner, ktorému vždy išlo o dobro Slovenska. A aj takto verejne by som sa mu chcela z tohto miesta poďakovať za všetko, čo v tejto oblasti urobil. Pred rokom som na ITAPe vystúpila vôbec prvýkrát v pozícii ministerky pre informatizáciu a v mojom príhovore som sa vtedy snažila načrtnúť víziu, ktorú chceme do konca volebného obdobia plniť. Táto vízia sa opierala predovšetkým o programové vyhlásenie vlády a zaramcovala som ju do štyroch okruhoch. Prvý okruh bol transparentnosť, druhý okruh bol lepšie služby štátu pre občanov, tretí okruh vyššia hodnota za peniaze a samozrejme nekompromisný boj s korupciou. Dovolte mi využiť túto príležitosť aj na to, aby sme spravili odpočet toho, čo sa nám za ten rok podarilo a predstavili víziu do budúcnosti, ako chceme ďalej pokračovať v reformnom úsilí v oblasti digitalizácie. Od začiatku môjim cieľom bolo viesť informatizáciu, riadiť ju transparentne a začali sme tento proces už pri samotnom programovom vyhlásení vlády. Vôbec po prvýkrát programové vyhlásenie vlády mohli pripomienkovať zástupcovia odbornej verejnosti a ich pripomienky sme do programového vyhlásenia vlády aj zapracovali. Pokračovali sme pri výberových konaniach, pretože myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme dotiahli pre štát pracovať tých najlepších. Nie vždy sa to darilo, ale ak chceme dosahovať ako štát svoje ciele, tak to je mimoriadne dôležité. A som rada, že výberové konanie na generálneho riaditeľa NASES sa stalo novým štandardom a ako vzor si ho vzali následne aj iné inštitúcie. Tou najdôležitejšou oblasťou pre nás bolo zlepšovanie služieb pre občanov a úradníkov. A ako som sľúbila pred rokom, tak pokračujeme v aktivitách, ktoré dávajú zmysel, ale zároveň požadujem viac pridanej hodnoty pre občana, tak, aby občan bol vždy v centre záujmu akejkoľvek digitalizácie štátu. Výnimkou nie je ani boj proti byrokracii. Nedávno vláda na svojom zasadnutí schválila najväčšiu vlnu rušenia zbytočných papierov a potvrdení, akú si táto krajina pamätá. Namiesto pôvodne navrhovaného rušenia 8 výpisov rušíme 21 výpisov. Občanom a firmám ušetríme 4 milióny zbytočných papierov a 40 miliónov eur ročne na nákladoch za stratený čas, cestovanie, overenie a samozrejme ušetrené nervy nie je možné ani spočítať. Ale chceme ísť ešte ďalej. Nestačí len odstraňovať zbytočné papiere, ktoré občania nosia po úradoch, ale skutočným zmyslom informatizácie, respektíve informatizácie štátu, má byť to, aby boli uľahčený život občanov v každej životnej situácii. O životných situáciách v digitalizácii, pravdepodobne aj na týchto konferenciách, ste už počúvali dlhé roky. My nechceme len rozprávať, ale chceme životné situácie a digitalizáciu životných situácií aj zrealizovať. Po prvýkrát vôbec v zákone proti byrokracii, ktorý schválila vláda a teraz ide do parlamentu, sme prvýkrát pristúpili k zjednodušovaniu procesov, k odstraňovaniu zbytočných krokov a zavedeniu proaktívnej služby v jednej z najkomplexnejších životných situácií,
narodenie dieťaťa. Namiesto úradov, namiesto papierov budú medzi úradmi prúdiť dáta. Rodný list vybavia rodičia z domu bez potreby navštíviť matriku. O príspevok pri narodení dieťaťa už nebude treba žiadať. Rodičom príde na účet príspevok úplne automaticky, pretože je totiž prácou a záležitosťou štátu, aby vybavoval veci za občana. Tento proces chceme, aby fungoval od 1. apríla budúceho roku 2022. Pri nástupe sme si takisto dali záväzok posilniť kapacity štátu a teší ma, že sme v lete využili príležitosť a práve na východnom Slovensku na trhu práce sa ocitli vysoko kvalifikovaní IT odborníci pracujúci na zahraničných projektoch a založili sme spoločnosť Slovensko IT ako štátny softvérový dom. Od vzniku spoločnosti sa zamestnanci aktívne zapájajú do prípravy analytických materiálov, návrhov strategických projektov, pripravili funkčný prototyp aplikácie iRuško, aplikáciu automat.gov.sk, aplikácie pre Green Pass, alebo spracovali jednotný design manuál elektronických služieb na Slovensku. Fungovanie Slovensko IT šetri štátu peniaze na lacnejších projektov a pritom prináša akumuláciu know-how nevyčísliteľnej hodnoty. To bolo mimochodom aj jedna z výčitiek, ktorá bola štátu vždy vyčítaná, že na strane štátu chýbajú odborníci v oblasti IT. Pred rokom som takisto sľúbila, že budeme oveľa viac dbať na hodnotu za peniaze, ktoré občania platia za štátne IT. V máji 2020 vláda prijala aktualizovanú revíziu výdavkov na informatizáciu, aký môj predchodca bol notoricky známy neplnením záverov revízie, my sme kartu úplne otočili. Za bývalého vedenia sa splnili len 4 z 20 úloh, ktoré boli určené na rok 2019. Po nástupe nového vedenia a vďaka posilneniu odborných kapacít, za čo ďakujem celému tímu na ministerstve, sme za 7 mesiacov v roku 2020 dokázali úplne splniť až 18 úloh z celkových 22 a dve úlohy boli takmer dokončené. V roku 2020 sme tak vďaka plneniu opatrení revízie dokázali usporiť na strane štátu 15 miliónov eur. Poslednou oblasťou, ktorú som minulý rok pomenovala, je aj nekompromisný boj s korupciou. Žiaľ, štátne IT bolo známe ako čierna diera, kde sa strácajú peniaze a výsledok pre občana je veľmi biedny. Smerom na trhy šiel jasný signál, že staré schémy neplatia, vybavovači nemajú v informatizácii miesto a ticho, ktoré vo verejnosti aj v médiách ohľadom korupcie vládne, je najlepším dôkazom, že vybavovači v mojom rezorte prestali fungovať. V oblasti digitálnej agendy mi dovolte spomenúť najmä založenie superpočítačového centra spoločne so Slovenskou akadémiou vied a so Združením inovácie pre digitálnu infraštruktúru a takisto, čo považujem za veľmi pozitívne v oblasti digitalizácie Slovenska, schválili sme stratégiu a akčný plán pre zlepšenie postavenia Slovenska v indexe DESI a pripravili sme plán, ako na Slovensku rozšíriť budovanie vysokorýchlostného pripojenia na internet, tzv. Broadbandovú stratégiu. Táto stratégia je aj zároveň predpokladom na to, aby sme mohli čerpať peniaze z eurofondov na informatizáciu. Ako vidíte, za uplynulý rok v oblasti informatizácie sa podarilo toho veľa, ale my musíme pozerať aj dopredu. Čakajú nás tri mimoriadne dôležité výzvy. Tou prvou veľmi dôležitou výzvou je čerpanie eurofondov v aktuálnom programovom období. Tou druhou sú reformy v pláne obnovy v oblasti digitalizácie. A tou treťou je príprava nového programového obdobia na ďalších 7 rokov. Úspešná implementácia prioritnej osy 7 operačného programu Integrovaná infraštruktúra je veľkou výzvou. Aktuálny stav implementácie je odrazom fungovania tejto prioritnej osy od roku 2014 do roku 2020. Od začiatku nebolo kontrahovanie rovnomerné, pravidelné, bolo skokovité, nárazové.
Spôsobilo to aj nerovnomerné čerpanie, čiže čerpanie finančných prostriedkov sa rozbehlo až v druhom polroku 2020. Predpokladom akéhokoľvek čerpania v oblasti informatizácie sú však kvalitné projekty a hlavne eliminácia rizik. Ako štát nechceme sa ocitnúť s projektami, ktoré sa nedajú používať, respektíve nie sú používateľsky priateľské a spôsobujú viac problémov ako užitku. Roky sme sledovali silnú kritiku kvality eurofondových projektov. To bola jedna z hlavných výhrad informatizácie z odbornej verejnosti. Aj preto sme sa rozhodli eliminovať ich rizika overovaním v roku 2020, z ktorého rezorty dostali jasné odporúčania. Rezorty takisto dostali jasnú metodiku, ako zapracovať pripomienky z prehodnotenia, a v súčasnosti je úlohou jednotlivých ministerstiev, ktoré majú projekty, eurofondové projekty v rámci tejto prioritnej osy, spustiť súťaže a pripraviť realizáciu. Spustiť súťaže transparentným spôsobom a pripraviť ich realizáciu efektívne, tak aby slúžila v prvom rade občanovi, v čom ich my ako rezort plne podporujeme. Dôkazom, že sa to dá zvládnuť, sú projekty, ktoré realizujeme práve v našom rezorte, kde sme mnohé projekty opravili, vyjednali sme výrazné zľavy. A pre rizikové projekty na ostatných rezortoch je zavedený krízový manažment a detailný dohľad. Tak, aby sa tieto projekty stihli realizovať včas a riadne. Takisto máme odsúhlasené hraničné termíny, ak ich nestihnú, eurofondy určené na dané projekty sa presmerujú tam, kde sa do roku 2023 vyčerpať stihnú zmysluplne. Ale našim hlavným cieľom je, aby sa tieto projekty implementovali dobre, efektívne a pre občana zmysluplne. Čoskoro budú vyhlásené 4 dopytovo orientované výzvy za 45 miliónov eur. Takisto budú vyhlásené národné vyzvania na 2 národné projekty za 6,2 milióna eur. Ďalšie výzvy a vyzvania plánujeme koncom leta a v septembri 2021, tak, aby sme vytvorili aj dostatočný zásobník projektov, ktoré našu krajinu skutočne posunú ďalej. Toto je výzva, ktorá nám ostala z minulosti a ktorú za 3 roky musíme dobehnúť. Druhou veľkou výzvou, pozitívnou veľkou výzvou, je plán obnovy a odolnosti. Plán obnovy a odolnosti, tak ako povedal vo svojom príhovore aj pán premiér, je veľkou príležitosťou pre Slovensko s ohľadom na krízu, ktorá je spôsobená pandémiou. Takisto vnímame prebiehajúce zmeny na našom trhu práce, v priemysle, v poskytovaní služieb, a všetky tieto oblasti významným spôsobom sa menia v dôsledku digitalizácie, čo pandémia len umocnila a extrémne urýchlila. S vedomím tejto dynamickej situácie sme pripravili komponent Digitálne Slovensko v pláne obnovy, ktorý nám vo všetkých vymenovaných oblastiach pomôže urobiť výrazný krok dopredu. V rámci tohto komponentu plánujeme investovať 615 miliónov eur, z toho 305 miliónov eur na zlepšenie elektronických služieb, 179 miliónov eur na rozvoj digitálnej ekonomiky a digitálnych inovácií, 67 miliónov eur na rozvoj digitálnych zručností a 52 miliónov eur na podporu kybernetickej a informačnej bezpečnosti. Okrem tohto komponentu Digitálne Slovensko z plánu obnovy budú podporené aj viaceré opatrenia s digitálnym elementom, napríklad informačné systémy v zdravotníctve, v súdnictve, v doprave. A dokopy na digitalizáciu z plánu obnovy sa má preinvestovať okolo 1,3 miliardy eur. Pokiaľ ide o elektronické služby čas štátu, čakajú nás reformy, aby sme konečne zaviedli riešenia pre občana hlavne pri riešení životných situácií. Bude si to vyžadovať spoluprácu viacerých rezortov, čo v minulosti bol veľký problém. Ale ľudí nezaujíma rezortizmus, ľudí zaujíma výstup, výsledok, kvalitná služba. A za týmto účelom posilňujeme mandát rezortu, ktorý bude zodpovedný za to, aby nebola nasadená elektronická služba, ktorá nespĺňa požiadavky na prívetivosť pre používateľa a neposkytuje zrozumiteľné formuláre a návody, ako ich využiť.
A na to budeme dbať pri všetkých službách, pri všetkých rezortov. Takisto chceme investovať do digitálnej ekonomiky a za cieľ sme si stanovili funkčný a udržateľný ekosystém posilnením spolupráce subjektov verejnej, akademickej a podnikovej sféry. Plánujeme investovať do významných európskych projektov, napríklad vysokovýkonné výpočty, superpočítač, kvantová infraštruktúra, čo je oblasť, ktorú do budúcnosti vnímame ako oblasť, ktorá má veľký potenciál rozvoja. V rámci výzvy financovanej z plánu obnovy podporíme aj výskum a vývoj a využívanie pokročilých technológií v slovenských malých a stredných podnikoch. Predpokladom samozrejme na digitálnu transformáciu sú aj digitálne zručnosti obyvateľov, v ktorých Slováci sú na chvoste Európskej únie. V rámci plánu obnovy náš rezort plánuje novú reformnú stratégiu a rozhodli sme sa takisto podporiť digitálne zručnosti seniorov, jednu z najzraniteľnejších skupín nášho obyvateľstva a takisto plánujeme to rozšíriť neskôr aj na zamestnancov a budeme pokračovať vo veľmi úspešnej iniciatíve pre študentov a žiakov. Treťou veľkou výzvou pre našu krajinu bude využitie nových prostriedkov z eurofondov, takzvaná partnerská dohoda na roky 2021 až 2027. Priority pre najbližšie roky, je to 7 plus 3 roky, čiže 10 rokov, sme vypracovali participatívnym spôsobom za zapojením odbornej verejnosti, sociálno-ekonomických partnerov, vecne príslušných rezortov, ako aj expertov zo Slovenskej akadémie vied. Robili sme to s vedomím toho, že tieto prostriedky v objeme 13 miliard eur presahujú jednovolebné obdobie. Nebudeme ich čerpať len my, bude ich čerpať vláda, ktorá príde po nás a bude ich čerpať aj tá nasledujúca vláda. Sú to prostriedky na jedno desaťročie a preto v širokej spolupráci so všetkými aktérmi sme chceli, aby tieto prostriedky sa využili presne tam, kde ich Slovensko potrebuje. Budú zamerané na rozvoj inteligentnejšieho, zelenšieho, prepojenejšieho a sociálnejšieho Slovenska. Z Európskeho fondu regionálneho rozvoja napríklad plánujeme podporiť digitalizáciu podnikov, zvýšiť úroveň digitalizácie v zdravotníctve, podporiť výskum, vývoj a aplikáciu v oblastiach vysokovýkonných počítačov, kvantových technológií a digitalizovať ďalšie procesy pre zlepšenie komunikácie životných situácií občanov s úradmi, vytvárať inteligentné riešenia pre regióny a mesta v rôznych oblastiach, zvýšiť pokrytie hlavných dopravných koridorov bezdrôtovými technológiami, ako aj zvýšiť bezpečnosť infraštruktúry a pripojenie domácnosti na širokopásmové pripojenie. Mojou ambíciou pri eurofondoch je radikálne zjednodušiť eurofondové procesy, znížiť počet implementujúcich subjektov, odstrániť byrokratické bariéry. Chcem, aby proces v budúcom programovom období bol úplne elektronický, bez toho, aby občan musel nosiť akékoľvek potvrdenia. Odstrániť bariéry, ktoré sa roky vnášali do eurofondov a komplikovali život prijímateľom aj dodávateľom. Viaceré zjednodušovania sme už zaviedli aj v aktuálnom období. Vydali sme jednotnú metodickú príručku pre verejné obstarávanie, čo nikdy predtým nebolo. Každý rezort si robil verejné obstarávanie trochu iným spôsobom. Mali sme 4 vlny zjednodušovania. Teraz v parlamente aj s podporou opozície prešiel balíček na zjednodušovanie a stransparentnenie eurofondov. Odstraňujeme zbytočné prílohy, skracujeme dĺžky procesov a malo by to pomôcť aj projektom v oblasti digitalizácie. Tak, aby sa nestalo, že v 7. roku implementácie projektov na digitalizáciu máme vyčerpaných niekde okolo 20%. Vážení hostia, ako ministerka zodpovedná za informatizáciu vnímam veľké množstvo víziev, ktoré pred nami stoja. Do veľkej miery je to aj dedičstvo od mojich predchodcov, ktoré sme zdedili. Nevyhováram sa, ale je potrebné opakovať, že žiaden minister v tejto vláde nezačína na zelenej lúke. Často sa človek cíti, ako keby mal zviazané ruky a hodili ho do vody. A áno, tento rok sme boli vyčerpaní, pretože plávať len nohami sa síce dá, udržíte sa nad hladinou, ale berie to veľmi, veľmi veľa energie. Ale za minulý rok pozitívna správa je, že sa nám podarilo dostať hlavou nad hladinu. Niekoľkokrát sme sa nadýchli, spravili sme mnoho pozitívnych krokov a tento rok sa zameriame na to, aby sme definitívne
poupratovali veci v rezorte, urýchlili dôležité reformy a v rokoch 2022 a 2023 už budeme plávať regulárnym tempom. A budem vďačná všetkým z vás, ktorí nás v tomto úsilí podporia konštruktívnou spoluprácou. Ja som pre ňu veľmi vždy otvorená a ešte raz vám ďakujem.